Dostala se k Egovi do podzekingu a dneska je tu. Aleska má krásná nejznavačí svoje hudby. Pozdravujem všetkých ľudí, ktorí dneska prišli do MMCčka na Alesin krst a spravili popiči atmosféru, ktorá tu dneska bola. A zároveň by som chcel Ales pogratulovať. Chcem pozdraviť Ales, album 18, nech sa tomu darí. Bol tu krst, bola to veľká party. A my ti najviac držíme palce a lupím ťa. Aj my. Naša banda homies, ktorý chce každá baba. Sanda, spravíme randál, škandál, barál ten kruh. Keď sme mi tam tam, tak nebuď tam tam. Odlož ten alkohol, ten mi pár sa. Krstíme tieto obu, Ales 18. Keď na to prichádza za mnou naša banda homies, ktorý chce každá baba. Sanda, spravíme randál, škandál, barál ten kruh. Keď sme mi tam tam, tak nebuď tam tam. Odlož ten alkohol, ten mi pár sa. Povíš, že nemá na to vyhrať, sama túto hru. Nechý, ale ja som narodená. Ďakujem všetkým za skvelý krst v Bratislave, v bratislavskom MMC. Budúci víkend sa vidíme v Prešove, v Ponorke, takže ak si z východu a chceš sa baviť, prídi, dáme show. Čaute.